Matovič zasa sklzol do vyhrážok. Naplno ukázal, ako fungovala jeho vláda. Igor Matovič doslova zničil túto krajinu. Nekompetentným vládnutím sa mu podarilo položiť Slovensko na kolená a súčasná vláda robí všetko preto, aby sme sa opäť hrdo postavili na nohy. A to aj napriek neustálemu osočovaniu a útokom zo strany opozície. Rešpektujem to, veď o tom je predsa politika. No nedá sa nespomenúť perlu, ktorú vypustil tento týždeň na rokovaní parlamentu ex Matovič. Spomínam na obdobie jeho vlády, kedy tu panovala doba politickej pomsty a ukazoval prstom na poslancov v parlamente, aby len šúchali nohami a čakali, kým im nakavívali dvere. Zjavne sa svojich manierov stále nezbavil, a podobné divadlo predviedol aj tento týždeň v Národnej rade. Šialenec Trnavy zjavne zabudol, že sedí v poslaneckej lavici a hrubo sa začal vyhrážať koaličným poslancom, aby si premysleli, ako budú hlasovať o trestnom zákone a trestných kódexoch. Na im povedal, že ak nebudú hlasovať ako chce on, tak budú po zmene vlády stíhaní ako organizovaná skupina svojim konaním tak jasne ukázal, ako fungovala predchádzajúca garnitúra a že práve jeho vláda mohla fungovať ako organizovaná skupina. Buďme radi, že tieto časy sú preč a zákon platí pre všetkých rovnako, bez výnimky.